Jeden z najmladších poslancov skalického mestského zastupiteľstva, 40-ročný Peter Hertl, prekvapil, keď v druhej polovici februára zverejnil na Facebooku vyhlásenie, že sa z pracovných a osobných dôvodov od 1. marca 2018 vzdáva funkcie poslanca a zároveň člena rady školy pri základnej škole Vajanského. A asi to bola taká posledná možnosť, ako prebudiť vlastne občanov mesta Skalice a Skaličanov k tomu, aby sa zamysleli nad tým, ako to v našom meste funguje, fungovalo v minulosti a možno bude fungovať aj do budúcna. Konkrétnych dôvodov, ktoré napokon viedli k rozhodnutiu abdikovať na poslaneckú stoličku, bolo podľa Petra Hertla viacej. Bežný občan možno to nevníma, ale to mesto naozaj nie je v poriadku. Máme tu nejakú tú minulosť, ktorá sa naväzuje na súčasnosť a naozaj je to také, že tie veci sa nerobia, ako sa majú a hlavne sa nerobia v prospech občanov. Robia sa v prospech určitých skupiniek ľudí, možno nejakých ľudí, ktorí tu ťahajú za nitky a to myslím si, že nie je dobré. Že veľa vecí by sa dalo robiť úplne jednoducho a aby každý ten občan mal z toho prospech. Ono tých dôvodov bolo viacej. Napríklad, ja som dával dva poslanecké návrhy, aby občania sa dostávali k informáciám, aby sa vlastne zhotovoval obrazový záznam zo zastupiteľstva. Bohužiaľ, ani jeden tento záznam neprešiel, teda ten poslanecký návrh neprešiel. Nakoniec som sa rozhodol tie záznamy robiť sám, aby som informoval občanov. No a potom to bolo ďalších vecí, že ja som napríklad ani nedostával nejaké informácie, zrušili sa porady poslancov a ja som sa mal vlastne rozhodovať o veciach, ktoré nie sú jednoduché, áno, ktoré ovplyvňujú ten život tých obyvateľov toho mesta. No ale keď ste mali tieto informácie, nemohli ste si overiť niektoré veci, tak sa veľmi ťažko pracovalo. Na jednu stranu sa budovalo, ale ako sa budovalo? Áno, možno nezvyšovali sme dane, nezvyšovali sme poplatky, ľudia na to reagovali, je to dobré, áno, ale už sa nikto nepozerá, že koľko sa muselo predať majetku, áno. A ten majetok niekto vybudoval, áno. Generácie pred nami nám nechali niečo a robili to preto, aby sme sa mali dobre. A niekto to rozfláka za pár rokov a tvári sa, že sa nič nedeje a ide sa ďalej. Takže toto sú tí dôvody, aby sa tí ľudia naozaj spamätali, zmobilizovali, aby naozaj sa začali zaujímať, ako sa veci majú. A tak, ja napríklad, bol som tam 3 roky a nikedy som nebol v žiadnej overovacej komisii počas zastupiteľstva alebo tam, takže už to bol dôvod asi, prečo tí ľudia, čo tam boli, asi nechceli toho Hertla tam, aby do niečoho videl. Áno, tie informácie, ktoré som si niekoľkokrát žiadal, takisto sa mi dostávali buď na poslednú chvíľu, alebo niekedy sa mi vôbec nedostali. Takže veľmi ťažko sa tam pracovalo. Ja som potom bol z toho taký smutný, lebo mňa ten šport naučil robiť tú prácu tak, že idete za nejakým cieľom a máte nejakú tú víziu, ten cieľ, že dosiahnete. Na tom meste to bolo naopak. Áno, ja som mal, že som chcel tým ľuďom pomôcť, chcel som presadiť nejaké veci v prospech hlavne občanov, nie vo svoj prospech. A bohužiaľ, robili sa tam také veci, že sa to nepodarilo. Petra Hertla, ktorého široká verejnosť pozná v prvom rade ako zanieteného športovca a organizátora triatlonových podujatí, zhodu okolností v poslaneckej lavici nahradí takmer rovesník. A takisto športovec, 42-ročný Roman Špaček, ktorý v posledných komunálnych voľbách kandidoval za rovnaký prvý volebný obvod. Bolo to prekvapenie pre mňa samozrejme. Vo voľbách vlastne som bol náhradník a tak som myslel, že to dotiahne, no ale tak samozrejme som rád, samozrejme, že vlastne aj je to pre mňa nová situácia, nová výzva, takže sa celkom na to teším. A na čo sa chcete zamerať? Ostane vám pár mesiacov, pretože voľby sú už na jeseň? Tak ja pochádzam zo športového prostredia, samozrejme aj iné otázky nejsú mi cudzie, takže hlavne sa týka toho športu a nejakej náväznosti do budúcnosti, čo sa týka Skalice a vlastne iných športov a samozrejme iné otázky, ktoré budú vlastne
rokované. Roman Špaček nám potvrdil záujem o členstvo v Komisii pre vzdelávanie, mládež a šport. Z jeho pohľadu najhorúcejšia problematika, kde sa chce ako poslanec angažovať, je nedávno schválená výstavba multifunkčnej športovej haly. Kde vlastne pre nás, jak pre volejbalistov, to znamená, že my vlastne prevádzkujeme ten areál rekreačných športov a je tam veľa otázok, kedy sa vôbec začne s výstavbou tej športovej haly, čo je dosť pre nás podstatné, lebo vlastne sezóna leta nás začína v máji, že to bude ad jedna a určite, ako sa bude riešiť vlastne sociálne siete, že elektrika, voda, áno, vchody a takéto veci, takže to bude dosť teraz také aktuálne pre nás, ktoré by som chcel teda rokovať, riešiť jednak aj s investormi, aj vlastne s mestom, a aby sme vedeli, na čom sme. Roman Špaček ako nový člen zboru poslancov zasadne do poslaneckých hlavíc mestského zastupiteľstva v Skalici na jeho najbližšom rokovaní 14. marca, kedy v jeho úvode zloží poslanecký sľub.